V mesiaci august sa v obci Krčava uskutočnili oslavy prvej písomnej zmienky o obci. Za účasti pozvaných hostí, obyvateľov obce či návštevníkov z okolia zároveň predstavili aj publikáciu venovanú histórii obce Krčava. Príprava našej akcie sa začala niekedy pred 2 rokmi, keď sme po vzore niektorých iných dedín rozhodli sa ako naše obecné zastupiteľstvo, že pripravíme publikáciu o obci. Následne sme oslovili pána Vavrinca Ženucha, ktorý už predtým mal určité informácie o našej obci zozbierané. A chceli by sme ich akože publikovať, dať o sebe vedieť ako o dedine, ktorá má svoju tradíciu, históriu a aj súčasnosť. Napokon to vyšlo tak, že kniha vyšla až v týchto dňoch. Podarilo sa nám stihnúť 13. august ako dátum, kedy môžeme si pripomenúť 735. výročie od prvej písomnej zmienky o našej obci. Atmosféra je tu priateľská, príjemná, pekne nám vystupujú ľudové hudby, takže je to fajn, počasie vyšlo. Dnešok je neoddeliteľnou súčasťou včerajška. Všetci ľudia a národy žijú históriou. Hovoríme jazykmi, ktoré k nám prišli z dávnej minulosti. Žijeme v spoločnostiach so zložitými kultúrami, zdedenými od dávnych čias. Používame technológie, vyvinuté našimi predkami. Rovnako dôležité je preto poznať aj históriu svojej rodnej obce. Tam je tak aj napísané, že dejiny okresu Sobranci by niekto povedal, že sú rovnaké, lebo áno, prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, možno aj tie staršie dejiny prešli nejaké vojska. Každú jednu dedinu to nejako zasiahlo, možno v rovnakom čase alebo približne v rovnakom čase, ale každá dedina sa s tým vysporiadala inač. A práve tým je vlastne Krčava jedinečná, lebo jej dejiny sú iné. Sú v tom iné, že ako sa s tým vysporiadali a že si našli vlastnú cestu, ako ísť, ako fungovať. A v tom je to špecifikum, ktoré má tá Krčava. Oslavy 735. výročia od prvej písomnej zmienky o Krčave začali svetou liturgiou v miestnom rímskokatolíckom chráme za občanov obce a hostí, spojenou s uložením relikvií blahoslaveného Titusa Zemana. Keďže sme pohraničnou obcou, 2 km od Vyšného Nemeckého, a veľmi veľa našich občanov je zamestnaných práve na hraničnom prechode ako policajti, colníci, novopostavený kostol, kde sme oslavili 25. výročie od začiatku jeho výstavby, zasvetili sme ho Matúšovi, Matúš bol colník pôvodom, to je taká súvislosť medzi našou pohraničnou obcou a relikvie, ktoré sme dnes uložili, Titus Zeman takisto prevádzal cez hranice, to sme tiež počuli v kostole, takže všetko to súviselo jedno s druhým a vyšlo to tak, že sa to dalo spojiť do jednej veľmi peknej akcie, ktorá začala bohoslužbou, poďakovaním. Nasledovalo posvetenie tej knihy a pokračujeme kultúrnym programom pre našich občanov. Kultúrny program v areáli základnej školy začal príhovorom starostky a pozvaných hostí a pokračoval odovzdaním obecných ocenení. Keďže obec Krčava nemá vlastný kultúrny dom, nikdy sme nemali taký kultúrny, mali sme kino, ale kultúrny dom nie. Využívame zrekonštruované priestory základnej školy, pretože tá nám ponúka všetky možnosti kultúrneho vyžitia, či je to divadlo, športové vyžitie, alebo takéto kultúrne podujatia. Myslím si, že my ako základná škola Krčava sme pod zriadovateľskou pôsobnosťou obce Krčava, takže my sme vlastne obec Krčava, takže to jedno s druhým súvisalo. Ja hovorím, že to je jak v Bratislave, Bratislavský hrad, v Krčave, Krčavská škola je hradom Krčavy. Pri tvorbe programu nezabudli ani na deti. Pripravený bol skákací hrad či maľovanie na tvár. Mne sa najviac páči ten skákací hrad. Ešte na maľovanie na tvár som si ešte skúsil a bolo super. Ja som spokojná so všetkým. Krásne bolo. Pekné. Pekné oslavy. My sme tu prežili celý život tej škole. My sme učiteľky. Celý život sme tu učili. Od začiatku po dochodok. Páči sa mi, že sa mladí ľudia tu začínajú sťahovať, že sa tu budujú domy a veľa mladých ľudí sa sťahuje. A to je dobré. To je dobré. Potom asi má perspektívu tá obec. Takže je to dobré. Super, je to dobré. Páči sa mi, ja mám rada také pesničky. Ja som rodačka z Krčavy. To vám poviem pravdu, my nie sme pôvodní obyvateľia, sme z Košic, sme Košičania, ale sme kúpili vlastne dom, 2-3 roky tomu je. Tak sme tu prvýkrát na takéto akcii a páči sa nám to.
podujatie bolo zároveň spojené aj s výstavou umeleckých diel autorov Juraja Tkáčika, Rudolfa Hofera, Jána Kováča a Mariána Kusíka. Dneska som si pre návštevníkov ako tohto výročia 735. Krčavy pripravil zo pár obrazov. Môžem povedať, že len tých, čo som našiel v ateliéri, čo som mal k dispozícii. Takže tak z každého rožku trošku kvety, proste také figurálne zatišie, ľudový motív ako z prostredia sobranických kúpeľov. Také proste, čo som mal k dispozícii jednoducho. Vzťah ako k Krčave mám veľmi dobrý, ako sú to milí ľudia, proste mám tu aj ako rodinu, takže veľmi dobre sa tu cítim. Ja som začínal drevom, potom som robil kameň, odlieval som šperky, lial som bronz, teda z Košický zvon je tá kópia v Urbanovej veži je moja, takže veľa aj toho bronzu som robil sochy. No až potom som začal so železom a to železo mi na tú moju filozofiu žitia, bytia najviac vyhovuje, pretože tie myšlienky sa mi najlepšie távajú do železa. História spája skúsenosti mnohých generácií. Korene Krčavy siahajú hlboko, prepletajú sa, rozchádzajú sa do strán. Za každou osobou je možné rozpoznať tisíce predchodcov, vďaka ktorým je Krčava Krčavou. Oslavy 735. výročia si jej obyvatelia patrične užili a nám neostáva nič iné, ako im popriať mnoho úspechov aj v ďalších rokoch.